Tento program vám prináša Fotobel Rajec. Najkrajšie chvíle zachytené našimi objektívmi. Tak o pár mesiacov to bude v podstate rok, čo sme znovu otvorili túto pozorovateľňu, ktorá sa ale cez zimu trošku ubrala ako keby na zimný spánok a teraz na jar sa znova prebúdza. No a prečo vlastne bolo toto chvíľkové uzatvorenie, tak to už je moja otázka pre predsedu občianskeho združenia Galileo Martina Kaveckého. No tak to všetko bolo hlavne z dôvodu toho, že pri tom otvorení v lete sme teda prisľúbili, že do roka by sme mohli mať väčšie prístroje, a tak sa vlastne teda aj stalo, aj keď je to teda skôr ako do roka. No máme tu nové optické prístroje, pôvodne, ktoré tu boli, tak vlastne hlavný ďalekohľad bol zrkadlový Newton, ktorý mal 25 cm, teraz je tu zrkadlový ďalekohľad s priemerom 40 cm, čo už teda na amatérske prostredie je to celkom akože profesionálny kus. Najbližší taký ďalekohľad je v Kysuckom Novom Meste. Potom je to ďalší ďalekohľad refraktor. Pôvodne tu bol 10 cm objektív, teraz tu máme 15 cm objektív a v podstate celá konštrukcia ďalekohľadu ako paralaktická montáž je úplne nová, väčšieho priemeru, je to s elektronikou, je to už prepojené cez počítač, takže už sa v podstate budú dať robiť veci ako CCD snímanie a fotenie rôznych objektov na oblohe. Tak dá sa teraz povedať, že táto naša porúbská hviezdárň sa zaradila medzi tie väčšie, ktoré tu máme v kraji alebo na okolí? Určite ako v širokom okolí je to, alebo garantujem, že to bude asi medzi najväčšie patriť. Tak čo sa týka priemeru ďalekohľadu alebo teda tých veľkostí, tu by sme asi zrejme skončili, ale budeme teda sa snažiť, aby sme tu mali ďalšie nejaké také speciálne prístroje ako ďalekohľad na slnko. Či vlastne je to ďalekohľad špeciálny, ktorým sa dá pozerať slnko a teda tieto aktivity na slnku, čo je tiež dosť drahá záležitosť. Samozrejme všetko závisí na nejakých sponzorov alebo prípadne, ako to bolo v tomto prípade, zohnanie nejakých 2%. Takže všetko uvidí teda čas a ďalej by sme chceli na nejaké také špeciálne fotografické objektívy, aby sme mohli naozaj tú astronómiu robiť skutočne tak, ako by sme teda si predstavovali. My sme vás tu dnes vyrušili asi priamo v akcii, keď sa to tu všetko teda už dáva opäť do poriadku, tak kedy budú môcť opäť prví návštevníci sem prísť a kedy vlastne budú tie pozorovania? Budú tak, ako boli predtým, alebo aký bude program? To najbližšie pozorovanie sa tak predpokladá asi tak v polovici apríla, pokiaľ teda všetko bude v poriadku a nebudú nejaké technické komplikácie. My sa do okolností tento rok vlastne prežívame aj rok astronómie, ktorý bol teda vyhlásený za rok astronómie. Možno v tejto súvislosti, čo nás tento rok čaká, také čo by sme možno aj tu u nás v Kamenej Porube mohli na tej oblohe vidieť? No tak samozrejme chceli by sme to tento rok trošku tak rozšíriť, hlavne pre teda mladých ľudí. Chceli by sme robiť nejaké také podujatia takého širšieho charakteru, nejaké také nočné pozorovania pre deti a hlavne teda chceme sa zamerať tento rok na tých ľudí, na tých detí v našej obci a samozrejme pre celý rajecký región. Ďakujeme pekne za rozhovor a želáme teda veľa úspechov a dobrú oblohu, alebo ako sa medzi astronómmi žela. Hlavne jasnú oblohu. Tento program vám prináša Fotobel Rajec. Najkrajšie chvíle zachytené našimi objektívmi.